Ahojte všetci a vítajte pri novej epizóde nášho podcastu English Without Borders. Dnes tu budem sama, ja, Vicky. Budeme sa venovať otázkam, ktoré mi prišli, ktoré teda najčastejšie kladú ESL študenti o tom, ako sa efektívne učiť angličtinu. Takže prvú otázku, ideme rovno na to, je, že ako sa učiť efektívne, aj keď mám málo času. Najdôležitejšia je konzistentnosť, hej, nie úplne dĺžka. Ja si myslím, že úplne ti stačí 15-20 minút denne, ale každý deň. Nemusíš to proste siliť ani hrotiť, že na hodinu a dve učenia, aby som bol efektívnejší. Takže 15-20 minút, 30 max denne. Super je potom tam si nastaviť angličtinu napríklad aj na mobile, na telefóne, aby si mal nastavenie v angličtine a tak budeš v jazyku non-stop. Potom ešte počas dňa môžeš počúvať podcasty, ale také, ktoré ťa bavia a ktoré možno, že aj zvládneš levelovo, audioknihy a krátke videá. Taktiež je výborné opisovanie každodenných činností, odporúčam možno aj písomne alebo aj ústne. Napríklad I am preparing my breakfast, I am getting ready, I'm driving to work now. Takto vzniká ako keby taká mini imerzia doma, bez toho, aby si musel žiť v zahraničí. Takže toto je asi moja odpoveď, ako sa učiť efektívne, aj keď máme málo času. A druhá otázka, pomáhajú seriály s titulkami? Určite áno. Začiatočníci môžu mať slovenské titulky, ale odporúčam čím skôr ísť na anglické, takže už keď budeš trošku taký skúsenejší s angličtinou, že nie si úplný začiatočník, tak môžeš potom ísť aj rýchlejšie na tie anglické. English subtitles ťa naučia výslovnosť, slovosled a aj bežné frázy, takže neskôr si môžeš skúsiť krátke scény bez titulkov. Takže taká postupnosť, slovenské titulky, anglické titulky a potom skúsiť scény bez titulkov. Najlepšie je pozerať niečo, čo ťa baví, pretože motivácia je potom prirodzená. Taktiež niektoré scény si môžeš pustiť aj viackrát. Takže toľko k titulkám. Táto je ináč veľmi častá otázka, takže preto sme ju tu aj dali. Ako zlepšiť výslovnosť? Tretia otázka. Ako zlepšiť výslovnosť bez native speakera, keď nemáme s kým kecať v podstate? Alebo možno, že môj lektor nie je native speaker, čo nie je úplne necessary. Takže ako zlepšiť výslovnosť bez native speakera? Najlepšia metóda je shadowing, opakovanie krátkych vied po speakerovi. Takže ty si pustíš nejaké video, alebo proste keď pozeráš krátke videá, či Instagram, TikTok, YouTube, môžeš si to rozdeliť do takých sections a opakovať po native speakerovi, či už je to British accent, American accent, alebo Australian accent, hej, australský. Takže metóda shadowing je to opakovanie krátkych vied po speakerovi. Taktiež tam odporúčam sa aj nahrávať, aby si počul svoju intonáciu, hej? Lebo oni majú väčšinou stres a teda dôraz trošku na iných slabikách ako v slovenčine. A taktiež sledovanie úst hercov alebo ľudí vo videách je veľmi efektívne. 5 minút denne dokáže zázraky, si myslím. Takže shadowing, opakovanie po speakerovi a nahrávať sa. To je veľmi dôležité. Dobre, ideme na štvrtú otázku, ktorú máme od vás. Čo robiť, keď si neviem zapamätať slovnú zásobu? No, toto je veľmi častá otázka. Zvyčajne preto si to nevieš zapamätať, lebo sa učíš iba izolované slova, nie že slovíčka možno. A slovíčka väčšinou potrebujú kontext. Hej. Takže najlepšie funguje učiť sa slovíčka s vetami, alebo nejak si ich kategorizovať podľa tém, používať aplikácie so systémom opakovania a hlavne mať ich pod nejakými témami. Hej, napríklad health,
food and cooking, animals a tak ďalej. Potom slovička si nahovoriť a počúvať ich a hlavne použiť ich v reálnej situácii čo najskôr. Takže keď rád píšeš, môžeš si ich napísať do vied, použiť ich vo vetách, možno si to môžeš aj dať skontrolovať chatu GPT, hej, ako tie AI sa teraz veľmi často používajú, tie nástroje, či už na písomnú alebo hovorovú angličtinu, takže keď nemáš rýchlo nejakého lektora po ruke, tak môžeš aj takto. Alebo teda potom ústne. Takže to je asi moja odpoveď k tomu. Kontext. Čítať, písať si vety. Nikdy sa ich neučí takto izolovane, lebo niektoré si zapamätáš, ale nie určite 100%. Dobre, Peťka, mám sa učiť všetko naraz? Neviem, ako to bolo myslené, mám sa učiť všetko naraz. Asi to je veľmi myslené na tie skills. Že či sa máš učiť všetko ako reading, listening, speaking a tak ďalej. Takže určite nie. Ak to bolo takto myslené, určite nie. Je to veľmi neefektívne. Najlepšie je zamerať sa vždy na jednu skill. Hej, napríklad jeden týždeň budem robiť listening, budem sa tomu venovať. Ja by som odporúčala možno aj 2 týždne, hej, ten listening, lebo trvá to, kým to ucho si vycvičíš, kým získaš v tom listeningu nejaké informácie. Akože je veľa cvičení online, kde si môžeš presvičiť listening, kde budeš niečo hľadať v tom listeningu. Potom by som dala speaking, že budeš sa venovať len rozprávaniu, teda pronunciation, výslovnosti a tak ďalej. Potom nejakej gramatike, hej, writing a tak ďalej. Je to menej chaotické a výsledky prídu rýchlejšie, aspoň teda podľa mojich skúseností. Takže rozdeliť si to, hej, mám chuť na reading, idem robiť reading, počerknem si nejaké frázy, slovíčka, pozriem si ich, vyhľadám si ich. Keď mám chuť na listening, venujem sa listeningu. Ten speaking je asi najhorší s listeningom, hej, že dlhšie to trvá. Reading a speaking. Dobre, takže tieto skill určite nie je všetko naraz. Idem ďalej. Šiesta otázka. Najlepšie aplikácie na učenie sa angličtiny. Ktoré aplikácie odporúčaš najviac? No je ich strašne veľa. Na slovnú zásobu sú super Anki, Quizlet, Memrise a ešte, no teraz mi vypadla. Aha, Promova je dobrá. Duolingo je skvelý pre začiatočníkov, tam potom v určitom bode už nemáš sa až tak kde posúvať, aj tá motivácia potom klesá. A na konverzáciu HelloTalk alebo Tandem a ja veľmi odporúčam aj jednoduchý, teda taký general chat GPT, tam si vieš dať call, nastavíš si angličtinu alebo povieš mu, ako má rozprávať a môžeš si pokecať aj s ním. Hej, kým sú to také základné veci. Potom Youglish je geniálny na reálne vety od native speakerov a Elsa Speak na výslovnosť. Ale dá sa proste, keď si začiatočník, aj s tým chatom GPT úplne vyjdeš v pohode, nemusíš mať proste 10 aplikácií. Takže asi takto. Každá apka má niečo do seba, hej, niekde je viac gramatiky, slovíčka, niekde vlastne na speaking je to viac zamerané, takže už si musíš nájsť niečo, čo ti vyhovuje najviac. Dobre, scrolling down, ideme na ďalšiu otázku. Prečo sa ľudia boja rozprávať? No, toto je tiež veľmi častá otázka. No, preto, lebo nie si v tom doma, hej. Proste bojíš sa, že vyslovíš niečo zlé a tak ďalej, že ťa nepochopia, nepoužívaš tú angličtinu každý deň a proste nie si rozprávaný, tak preto. Hej? Takže ja si myslím, že najčastejšie kvôli strachu z chýb, strachu zo zahambenia, alebo preto, že ti vlastne nebudú rozumieť tú odpoveď. Najlepší spôsob je začať rozprávať ešte predtým, než sa cítiš ready. Hej. Nikdy nebudeš proste, že budem sa učiť mesiac angličtinu a dobre, už som ready, idem speakovať. Hej. Vždycky to bude painful na začiatku. Bolo to painful aj pre mňa.
Všetko to je v knihe, potom na konci ju spomeniem. Tieto rady sú vlastne v mojej e-knihe, ktoré dávam aj teraz na otázky, takže na konci ju potom spomeniem. A tam vlastne hovorím v tej knihe, že to je niekoľkoročný nejaký proces, tá angličtina, hej? Že ideš cez také určité levely podľa toho, ako sa učíš a čomu sa venuješ najviac. Takže to rozprávanie bolo aj pre mňa painful, hej? To sa musíš proste len cez to preniesť, robiť to, až kým to nebude painful. Ako teda si pomôcť? Ja by som odporúčala trénovať krátke situácie, nahrávať sa vždycky a rozprávať sa buď s lektorom, kamošom alebo s AI. Ten chat GPT je fakt dobrý na angličtinu, viete aj opraviť. Nikdy ti nepovie, že ti nerozumie, proste to by si musel vysloviť niečo úplne zle a tak ďalej. Takže trénovať krátke situácie, nahrávať sa hlavne a rozprávať sa s niekým. A potom možno, keď sa osmelíš, tak ísť na nejaké možno online fóra, alebo teda s tým chatom GPT a potom, keď sa osmelíš, tak by som išla do normálne sa rozprávať s reálnou osobou. Ak máš s kým, hej, niekde vonku, alebo sú nejaké také skupiny, ktoré rozprávajú po anglicky. Takže tak. Ďalšia otázka. Zlepšenie počúvania. Ten listening, čo sme si vraveli, tuším. Ako môže študent zlepšiť listening, keď nerozumie podcastom alebo filmom? No vravela som, ten listening a speaking sú asi také najhoršie, ale každému niečo ide lepšie a niečo horšie, takže je to individuálne. Ja by som povedala, že začni krátkými úsekmi. Úplne, fakt 20 sekúnd, 60 sekúnd. Uvidíš sám, ako sa v tom zlepšíš. Pusti si to kľudne 3-4 krát. Zapíš si frázy, zopakuj ich a až potom pokračuj, hej. Pasívne počúvanie je dobré až vtedy, keď máš základ. Hej, napríklad nejaké podcasty. Takže ty musíš mať nejaký základ, aby si počúval možno aj pasívne. Takže najprv by som začala s aktívnym počúvaním. Sú cvičenia aj online, už to opakujem druhýkrát, určite sú, kde musíš hľadať konkrétnu nejakú informáciu, alebo máš listening a potom sú nejaké otázky. Hej, že musíš zachytiť niečo, takže úplne stačí minútka, 2 a budeš sa postupne v tom zlepšovať. Vravím, je to skill, takže nie je to, že hneď som super v tom, hej. Musíš si to prejsť, možno, že sa budeš tomu venovať týždeň a potom zistíš, aha, však listening je úplne super. Že už mi to ide. Takže asi takto, no. Zlepšiť to počúvanie. Začni malými úsekmi, opakuj si ich, zapíš si frázy a až potom pokračuj a môžeš mať potom aj samozrejme širšie úseky a tak ďalej. Ale fakt to pasívne počúvanie je dobré až vtedy, keď máš nejaký základ. Ďalšia otázka. Ako trénovať speaking bez partnera? Ako môže študent trénovať speaking, keď nemá s kým hovoriť? To sme už trošku aj tak načali. Úplne jednoducho. Môžeš sa rozprávať aj sám so sebou, opisovať deň, alebo teda hocičo si hovoriť, hrať roleplay situácie, nahrať si svoj hlas. Že teraz idem minútku, 2 povedať o mojom dnešnom dni, nahrať sa a budeš mať hneď feedback. Používať krátke videá a opakovať po speakerovi, to by si tiež mohla. To sme si už vraveli. Tú imersiu, takže opakovať po native speakerovi. Myslím si, že tieto body dokážu speaking posunúť veľmi rýchlo. Takže nič viac mi nenapadá k tomu. Rozprávať sa sám so sebou alebo s tým chatom GPT. Fakt, skúšala som ho, je to celkom fajn. Dobre, ďalšia otázka. Zapisovanie a denník. Pomáha písať si denník alebo robiť si poznámky v angličtine? Určite áno a veľmi. Tá písomná angličtina je veľmi dôležitá, lebo keď si niečo napíšeš, viac si to ten mozog zapamätá. Denník ťa núti taktiež tvoriť reálne vety, hej, čo je úplne iný level než pasívne sledovanie videí.
Stačí pár vied denne. A taktiež denník zlepšuje slovnú zásobu, lebo možno, že si aj vyhľadaš nejaké slovíčko, gramatiku, lebo tam je ten slovosled teda a aj sebaistotu. Takže určite áno. To písanie veľmi pomáha pri učení sa angličtiny. Nemusí to byť denník, môže to byť blog, môže to byť proste 3-4 vety. Takže asi tak. Ďalšia otázka. Ako prekonať stagnáciu? Čo robiť, keď má študent pocit, že sa nikam neposúva? No, možno zmeniť metódu. Keď robíš len listening, možno skús speaking. Alebo keď robíš len gramatiku, skús videá. Tiež si treba porovnať staré nahrávky alebo poznámky. Stagnácia väčšinou nie je realita, je to len ten tvoj taký pocit, že nejak stagnujem. Takže asi obmieniať tie metódy. To je najlepšie. Dôležitosť cieľov. Aké dôležité sú ciele pri učení angličtiny? Veľmi dôležité. No, hlavne musia byť malé a realistické. Keď som úplný začiatočník, tak nemôžem očakávať, že idem už proste na B2 alebo B1, či už je to gramatika, speaking alebo listening. Takže malé a realistické sú dôležité. Napríklad 20 slov týždenne sa naučím, alebo 3 krátke videá denne, 10 minút speakingu, nejaký writing, 5 vied. Hej, takže malé ciele, ale veľká konzistentnosť. Tým pádom nebudeš mať toho veľa na ten jeden deň. Takže ak dokážeš robiť všetky 4 skill, môžeš. Ak na to nemáš čas, tak si vždycky vyber nejakú skill, ako sme už vraveli. Ale tá konzistentnosť je dôležitá. No. Ďalšia otázka. Ako trénovať angličtinu v reálnom živote? Ako si môže študent vytvoriť kontakt s angličtinou, ak necestuje do zahraničia? Takže zase ty si môžeš sám vytvoriť tú mikroimerziu. Hej? Všetko nastaviť do angličtiny, ten telefón, čo som spomínala proste. Budeš musieť ísť cez ten telefón po anglicky, čítať anglické popisy, príspevky, takže ty si môžeš nastaviť aj ten Instagram, Facebook, TikTok a neviem čo, kde travíš najviac času po anglicky. Používať angličtinu v práci, teda ak používaš, možno veľa z nás má aj zahraničných kolegov, takže nebáť sa, ale písať a komunikovať. Reagovať možno na situácie v hlave v angličtine, hej, ako by som to povedal, ak máš čas. A aj doma si vieš vytvoriť anglické prostredie. Ja viem, že je to komplikovanejšie, ťažšie, nič ti nedá takú experience, ako žiť v Anglicku, alebo teda v Amerike. Hej, lebo každý deň ju tam používaš, počuješ ju z každej strany, takže je to rýchlejšie. Ale dá sa nastaviť si to aj doma. Takže tieto rady asi. Ešte tu máme nejaké otázky. Time management pri učení. Ako si lepšie organizovať čas na učenie? Tak ty vieš najlepšie, čo ti vyhovuje a koľko máš času. Ja v tej knihe spomínam aj Pomodoro. Nie každému Pomodoro vyhovuje. Hej? Ak ti nevyhovuje, tak odporúčam si nájsť nejakú inú metódu. Určite na veľké učenie ako na skúšky Pomodoro nefunguje. Ale na takéto slovíčka by mohlo, takže odporúčam Pomodoro 25 minút učenie, 5 minút pauza. Alebo potom dobré blokovanie času podľa tém. Napríklad pondelok si dám listening, útorok slovíčka, streda speaking. Dôležité je ale neštudovať, keď si vyčerpaný. Že dať si aj ten deň oddych. Musí to byť teda efektívne a nie unavujúce, lebo potom stratíš zase tú motiváciu a je to taký začarovaný kruh. Takže ty si to musíš nastaviť ten deň, buď Pomodoro, alebo iba večer jednu skill si vybrať. A tak. Alebo keď máš čas ráno, tak ráno nejaké slovíčka si prejsť na nejakú tému. Ďalšia, toto bude posledná otázka na dnešný podcast. Najdôležitejšia myšlienka pre študentov a čo je podľa teba najdôležitejšia vec, ktorú by si mali študenti zapamätať? No ináč, je toho strašne veľa. Preto mám tú e-knihu. Ale takto, keby som to mala zhrnúť, by som asi povedala, že je to dlhá cesta,
ako som už spomenula, a malé kroky sú väčšinou najväčší progres. Um, Taktiež veľa zo študentov sú takí perfekcionisti, že teraz som sa rozhodol, tak musím, ale keď zistí, že to trošku trvá, tak tam potom sa zaseknú. A hlavne musíš rozprávať, aj keď to nie je úplne dokonalé, hej, lebo keď zistíš, kde sú tie chyby, tak potom sa zlepšíš. Proste zlepšíš sa len tým, že budeš rozprávať. A ešte, čo by mi tak napadlo, gramatika ťa určite neučí ten jazyk. Hej, používanie jazyka ťa učí jazyk. Takže gramatika je len taký ten základ, ten nástroj, ako používať tú angličtinu. Takže zatiaľ tieto otázky, to je asi všetko na dnešný podcast, aby sme zase ich nemali úplne veľa. Samozrejme viac rád a tipov a trikov mám v mojej knihe. Ak by niekto mal záujem, volá sa Angličtina bez hraníc, Secrets to Quick and Effective Learning. Takže toto bol len taký výber z tej knihy. Je tam strašne veľa tých metód, aplikácií, rady, triky a všetko vlastne z mojej skúsenosti alebo tak, ale samozrejme každý je iný. Niekto má väčšiu motiváciu, menšiu, niekto má viac času, menej času, takže potom sú dobré vlastne tí súkromní lektori, ako aj ja robím súkromné lekcie, že sa proste ten lektor venuje len tebe, alebo aj jazykovka, keď ti vyhovuje skôr teda skupinové učenie. Takže tak, nájdete ma taktiež na Instagrame Victoria English Online a tu by som asi uzavrela tento podcast. Ak budem mať ďalšie otázky, alebo ak máš otázky, môžeš kľudne napísať do komentára. Ak sa mi zase nejak nakopia, tak urobím ďalší podcast s ďalším setom otázok. Takže to je asi všetko. Ďakujem, že ste boli so mnou aj pri tomto podcaste. Ak sa vám epizóda páčila, určite si ju uložte a zdieľajte so svojimi kamarátmi, ktorí sa tiež učia angličtinu. Vidíme sa v ďalšej epizóde English Without Borders. Bye!